Je veľmi dôležité, aby človek, keď sa snaží vlastne pochopiť nejak fungovanie bratislavských konfrontácií, aby pochopil aj ten kontext, ktorý v tom čase bol. A v 50. rokoch, v období stalinizmu, tak v podstate hlavným takým prúdom v socialistických krajinách bol socialistický realizmus. Pre neho bol charakteristický v podstate taký ten popisný charakter diel a hlavne bol to nástroj propagandy. Zároveň v tých 50. rokoch začína byť rehabilitovaná moderna, tá medzivojnová hlavne, ktorá v podstate bola tým socialistickým zriadením dosť zavrhnutá. Umelci boli označovaní za formalistov a museli sa postupne učiť vlastne prispôsobovať tomu socialistickému realizmu. Lenže situácia potom postupne po Stalinovej smrti sa začala mierne uvoľňovať a malo to samozrejme vplyv aj na umelecký kontext. Umelci mali povolené znova vytvárať umelecké skupiny, čo bolo pre nich veľmi dôležité, pretože v podstate tie skupiny pre nich predstavovali akúsi silu pri tej prezentácii. Išlo o akési združenie autorov, hej? Ale to združenie bolo veľmi neformálne. Nemali ambíciu nejako programovo vystupovať. Ich hlavnou ambíciou, ich hlavným cieľom bola prezentácia a konfrontácia tej svojej tvorby, ktorá bola iná ako tá, ktorá mala možnosť byť vystavovaná pre verejnosť. Medzi také najznámejšie postavy práve bratislavských konfrontácií patril Marián Čunderlík, Eduard Ovčáček, Miloš Urbásek, Jozef Jankovič. Tá prvá bratislavská konfrontácia sa odohrala v 61. Výstava sa odohrala teda v tom ateliéri Jozefa Jankoviča, druhá výstava v ateliéri Andreja Rudavského a tretia potom v byte Ivana Mačáka. V druhej polovici 50. rokov sa začala vlastne tá situácia uvoľňovať a aj bratislavské konfrontácie potom dostali priestor vystavovať vo verejných priestoroch. Štvrtá bratislavská konfrontácia sa uskutočnila vo foaje Malej scény na Dostojevského rade a piatá už sa potom odohrala v galérii Cipriana Majerníka, ktorá teda vznikla v tom 57. roku. Keby sme chceli vlastne hľadať spoločného menovateľa, tak to bolo v podstate nejaké, môžeme povedať, nadšenie alebo zanietenie pre štruktúrálnu abstrakciu. Či už napríklad ten dripping, ktorý bol charakteristický aj pre ten abstraktný expresionizmus, vypaľovanie do obrazu, škrábanie do obrazu, nanášanie iných predmetov, iných materiálov do toho obrazu. Čiže vlastne dostáva sa abstrakcia do povedomia. Dostáva sa abstrakcia či už do povedomia vlastne tých odborníkov, ale taktiež potom neskôr aj tej laickej verejnosti. A v tomto bola tá úloha bratislavských konfrontácií veľmi dôležitá, pretože vlastne vďaka ním sa aj tá abstrakcia sa stala priateľnou formou, priateľným umeleckým vyjadrením. Ambíciou výstavy nie je len ukázať vlastne diela, ktoré vznikli práve v období bratislavských konfrontácií, ale poukázať na ten vplyv, ktorý vlastne mali potom pre ďalší vývoj toho výtvarníctva. Čiže nie iba sa upriamovať na to obdobie toho fungovania bratislavských konfrontácií, ale potom aj ďalej ukázať významné diela autorov, ktorí sa podielali a boli aktívni práve v bratislavských konfrontáciách.